Počúvate podcast spoločnosti Slovnaft Slovnaft Talks. Dnes mám v podcaste Slovnaft Talks veľmi vzácnu hostku. Je ňou mladá talentovaná skokanka na lyžiach, ktorá našu krajinu ako prvá Slovenka v histórii reprezentovala na olympijských hrách v skoku na lyžiach. Kira Mária Kapustíková, vitaj. Ahoj, ďakujem. Ahoj, ty vo svojich 16 rokoch patríš k najväčším talentom slovenského športu. Blahoželám. Ďakujem. Bola si už od mala takéto športovo nadané dieťa? Tak určite, hej. Vyskúšala som veľmi veľa športov, veľmi veľa vecí, ale pri tých skokoch som sa držala čo najdlhšie. Koľko si mala rokov, keď si prvýkrát stála na lyžiach a vôbec si začala uvažovať o tom, že ideš teda skočiť z mostíka? V 4 alebo 5 rokoch som sa prvýkrát k tomu dostala a odtedy som mala iba jednu prestávku. A čo ťa k tomu viedlo? Kto bol taký ten, kto ťa inšpiroval? Tak priviedol ma k tomu brat, keď som videla na tréningoch, že to robí on, tak prečo by som to nemohla aj ja robiť, jasné. A brat sa k tomu dostal vlastne cez oca. A otec bol tiež profesionálny skokan na lyžiach, alebo? Profesionálny sa snažil byť. Akože no shade, ale išlo mu to až dokým sa nezranil a musel s tým prestať a dokázal aj zaspať na hrane. To sa dá, to je reálne možné, áno? Áno, doteraz neviem, ako sa to stalo. Tak je to adrenalinový a náročný šport, patria k tomu určite aj zranenia, ale ja by som sa ešte vrátila do toho detstva tvojho a na tie také prvé spomienky tvoje, keď stojíš na tých lyžiach, prvýkrát si na tom mostíku. Aké to bolo pre teba? Čo si vtedy prežívala? Tak nebála som sa, lebo tak začíname s týmto športom kvôli tomu od malička, aby sme sa nebáli toho športu. Ale tak moja prvá spomienka je, keď ma môj prvý tréner Igor Pole akoby že držal za kombinézu a pustil ma zo stredu mostíka. A iba som akoby sa spustila dole kopcom. A potom druhá spomienka je, keď som už bola na tom najmenšom mostíku a brat sa so mnou stavil, že ak sa pustím z čo najvyššej lavičky, tak mi kúpi Lego. Doteraz mi ho nekúpil. Tak čakám. No tak pevne verím, že aj po týchto úspechoch, ktoré si dosiahla, sa k tomu Legu dopracujete. Ďakujem. Ten skok si vyžaduje určitú dávku odvahy, ale aj vycibrenú techniku. Čo je podľa teba také kľúčovejšie? Tak odvaha je určite jedna z hlavných vecí v tomto športe, ale keďže s tým vyrastáme, tá odvaha vlastne rastie s nami a bojíme sa čo menej. Sú aj takí, ktorí majú napríklad strach z výšok, napríklad Filip Raimund odmieta chodiť na lety kvôli tomu, že sa teda bojí výšok. Ale technika je tiež veľmi, veľmi kľúčová v tomto športe. Bez toho by sme sa asi dostali veľmi nedaleko. Bez toho by sme sa nedostali ďaleko. Tak. Poďme naspäť k tej odvahe. Keď si hore na tom mostíku a máš to celé pred sebou, pred očami, čo ti beží hlavou, alebo aký je ten tvoj trik, ako sa dostaneš do takej pohody? Tak ja si veľmi ani neuvedomujem, že čo vlastne robím so svojím životom, ale väčšinou moje také safe place, kde sa cítim najviac kľudne, hore na mostíku a vidím ten výhľad z mostíka, kde vlastne väčšinou vidím celé mesto alebo hory oproti, je to fakt nádherné. A to je niečo, čo ťa upokojí? Áno, tam sa cítim veľmi kľudná. Ako dlho trvá ten moment pred tým skokom, kým sa ty rozhodneš pustiť dole mostíkom? Tak ja už sa ani nerozhodujem, ja už to beriem ako automaticky, že vyjdem hore a skočím dole. Ale väčšinou priemerný skok jeden trvá 15 minút, ale to trvá aj s cestou, takže samotný skok trvá 7 sekúnd. Takže tam veľmi je čas na rozmýšľanie, ale nepoužívam ho veľmi. Možno, že by si to aj rozmyslela. Možno, no. Ale ide o to, že ty už keď raz sa pustíš, tak už nie je cesty späť. Nemáš možnosť si to v polovici rozmyslieť, zabrzdiť alebo zmeniť to svoje rozhodnutie. Takedy nad tým aj v strede toho nájazdu rozmýšľam, že vlastne teraz už nemám ako čo spraviť. Že mám len na výber sa fakt, že odraziť z tej rany a snažiť sa to ustať, ak cítiť, že je niečo veľmi zlé. Ale inak nad tým veľmi nerozmýšľam. Ten samotný skok na lyžiach pozostáva z takých 4 možno, že základných etáp. Prvá je tá, že teda si hore na tom mostíku, pustíš sa dole, potom je odraz, samotný let a dopad.
Čo z týchto 4 fáz je podľa teba také najdôležitejšie? Alebo na čom je potrebné najviac zapracovať, aby ten výsledok bol kvalitný? Tak podľa mňa sú všetky etapy veľmi dôležité, ale najdôležitejšia je hrana, odraz. Ak je ten odraz zlý, alebo ako sedím v nájazde, tak už ten skok nemôže byť dobrý. A potom ešte letová fáza. Napríklad niekto je dobrý v letovej fáze a dokáže ten skok fakt otočiť a skočiť o dosť ďalej ako ten, čo má dobrý odraz, ale nevie lietať. Takže akože záleží to na človekovi, ale fakt podľa mňa hrana je najdôležitejšia pri tomto. Čo znamená to tá hrana? Skús to mne tak ako takému lajkovi vysvetliť. Hrana je miesto, kde sa odrážame, kde vlastne končí ten nájazdová stopa a tam sa musíme odraziť v tom správnom momente, aby sme nestratili rýchlosť, ale aby sme vlastne nepokazili ten skok. Mm-hmm. A kedy ty pociťuješ ten najväčší adrenalín, alebo ktorý moment z celého toho skoku je ten, kedy si to najviac užívaš? Hneď ako sa odrazím a dostanem ten tlak do tela a do lyží z toho vzduchu. Tým pádom, ako ma to zodvihne hore a mám pocit, že môžem vlastne ísť na tie lyže a to je najväčší môj problém, že pretlačím tie lyže a spadnem skôr, ako by som mohla. A zároveň si to najviac užívaš. Áno. Je to zároveň pre teba taký moment, kedy si hovoríš, že wow, že toto je to, prečo to robím? To väčšinou nebýva v samotnom skoku, ale niekedy to je kvôli tomu, že aj atmosféra, alebo keď sa stretávam s tými vlastne skokankami v hoteli a vidím proste tú našu, ako by som to povedala? Komunitu? Hej, tú našu komunitu a proste, že odídem na týždeň alebo 3 týždne idem skákať a vlastne, že toto mi bude chýbať najviac, tá naša komunita. Čiže navzájom si fandíte, podporujete sa? Áno, tak akože nie všetky sú také otvorené, ale ja sa snažím baviť čo najviac s ľuďmi. Snažím sa rozprávať s tými, čo anglicky nerozprávajú, ale aspoň dúfam, že sa naučia, aby som sa mohla rozprávať. A keď ideš na tých lyžiach, si v tom takom plnom nasadení, aká je tá rýchlosť, ktorú dosahuješ? Tak záleží od mostíka, ale na 80 alebo na 90 chodíme 89 km priemere a na 120 okolo 92 sa mi zdá, možno aj viac. A na letoch muži chodia okolo 103 asi a ženy tiež 105 km za hodinu. V tom nájazde pri dopade to môže byť okolo 115 km. A má tá tvoja rýchlosť vplyv na skok, na kvalitu skoku? Určite hej. Čím väčšiu rýchlosť máme, s čím vyššie lavičky ideme, tak tým viac máme, tú rýchlosť máme väčšiu a máme ten moment, kedy letíme ešte dlhší. A preto niektorí to berú, že dávajú si lavičku nižšie a nižšie, tí najlepší skokani, aby mali menšiu rýchlosť a aby sa im ťažšie skákalo, lebo keďže sú už takí dobrí, že keby skákali z lavičky, ako napríklad ja chodím, tak by sa rozbili na spodku mostíka. Zažila si aj ty počas svojej kariéry skokanky nejaké zranenie, ktoré prerušilo na dlhšie tvoj tréning? Keď som ešte začínala so skokmi, tak som si 2-krát zlomila nohu za sebou. A odtedy som 2 roky nechcela vidieť ani skoky. Reálne skrývala som sa u susedov, aby som nemusela chodiť na tréningy. A potom ma sused zobral, nech sa idem aspoň teda pozrieť. A odtedy som si povedala, že dobre, tak oblečem si tú kombinézu, tam si tie lyže a ukážem mu, ako sa skáče. A vtedy už skáčem na furt. Čiže to bol ten moment, ktorý ťa zlomil a presvedčil, že ešte dám tomu druhú šancu. Áno. Ty si na olympiáde skočila viac ako 100 metrov. Áno. Aký to bol pocit pre teba? Tak pocit to je super, keď na preteku sa mi podarí skočiť cez tých 100 metrov, lebo v tých pretenkových podmienkach to není také isté, že skočím cez tých 100 metrov, keďže tam je tá rýchlosť nižšia, tie ženy sú lepšie. Takže keď sa mi to podarilo aj na olympiáde, tak som bola celkom dosť rada. A keď sa vrátiš ešte spätne, keď sa ešte rozhodovalo, že či pôjdeš na olympiádu a nie, a potom padlo to definitívne rozhodnutie, áno, Kira, ideš, budeš tam. Čo si prežívala? Čo ti išlo hlavou? Tak nechcela som tomu veriť, ale určite som bola
veľmi nadšená. Som si povedala, že vlastne môj sen sa splnil. Dostala som sa na tú olympiádu, už len skočiť na tej olympiáde, to bolo oficiálne. Tak som normálne rozmýšľala nad všetkými možnými scenáriami, čo by sa mohlo stať, aby som tam neskočila. A našťastie sa z toho nič nestalo. Takže som olympionička po tomto. Výborne, ty si bola aj najmladšou členkou výpravy. Áno. Ako si to prežívala? Povedz nám nejaké zážitky z olympiády. Predsa tam sa nedostane niekto len tak hociako, ale vyžaduje si to presne takýto talent, drínu a tak. Tak povedz nám. Ja si to väčšinou ani neuvedomujem, že som tu najmladšia, aj keď som na pretekoch, tak ja mám pocit, že buď ja som stará ako oni, taká stará ako oni, než stará, alebo že oni nie sú také o dosť staršie. Mám kamarátky a potom, keď si uvedomím, že jedna má 21 rokov, druhá má 18, tak ja sa tak vôbec nepripadám, že majú toľko rokov. Ale najlepšie zážitky boli asi reakcie ľudí, keď som povedala svoj vek. Niektorí tomu fakt nechceli veriť a niektorí boli takí, že rešpekt, že toto by som asi nezvládol. Alebo ešte ďalšie zážitky boli, som si spravila takú menšiu hru, tam boli takí IOC ľudia z takého, neviem už presne, čo to znamená prekladne, ale každý boli z inej krajiny, tak som si spravila takú hru, že prídem za nimi a spýtala som sa, môžem uhádnuť vašu krajinu. Tak povedali mi dačo z ich jazyku a som sa to snažila uhádnuť a takto som chodila za ľuďmi. Poznám ten trend zo sociálnych sietí, je to super. Áno, alebo ešte vymieňanie pinov. Tých som asi nazbierala okolo 50. Koľko jazykov ovládaš? Nie som taká, že rozprávam plynulo, ale rozprávam poľsky. Učím sa tajsky a korejsky a plynulo viem česky, slovensky a anglicky. Učila som sa nemecky, učila som sa španielsky, mala by som sa učiť rusky, ale tam to končí, no. Tak polyglot trošku. Dobre, máš talent na jazyky, máš talent na športy. Ešte niečo, kde máš nejako fokusované svoje záujmy? Tak som taká kreatívna duša, ako by ste povedali. Hrám na klavíri, hrám na gitare, zaspievam si dakedy, kreslím, alebo snažím sa piecť, niekedy to nevyjde a chcem sa naučiť aj variť. Ako to všetko stíhaš? Ja sama neviem. Ja si poviem, že ja nemám čas na nič, ale potom si uvedomím, že mám strašne veľa času a popri tom, ako si uvedomím všetko toto, robím všetko naraz. Ja robím strašne veľa vecí naraz. Ja si idem na večeru, po večeri si sadnem za klavír, hrám 10 minút, sadnem si do izby na gauč, nájdem gitaru alebo ukulele a zahrám si na tom a potom idem na počítač a potom nájdem zase gitaru a klavír a takto to všetko miešam dokopy. Takže nemám tak, že presný rozpis, ja proste ako vidím ten inštrument, tak sa ho chytím a hrám. Ako potom vyzerá tvoj taký bežný deň? Ja nemám bežný deň, ja mám športový deň, keď som na výjazde. A to je rozdelené na pretekový deň a na tréningový deň a potom, keď som doma. Takže pretekový deň vyzerá asi tak, že zobudíme sa, ideme sa najesť a neviem podľa toho, kedy máme preteky, večer alebo po ráno. Ak sú večer, tak máme tréning ešte taký malý imitačný pred pretekmi a potom samotné tie preteky a niekedy tie preteky môžu byť fakt neskoro. A potom, keď máme ráno, tak máme tie preteky a potom zvyšok nejak keby voľnejší, môžem sa ísť pozrieť do mesta alebo tak. Cez tréningový deň máme väčšinou tie 2 tréningy skokanské cez deň. To znamená, že musíme stávať čo viem okolo 7 alebo tak. Máme ráno tréning a po obede tréning a potom ten taký normálny deň, keď nie som športovkyňa, idem vlastne, aj vtedy som športovkyňa, ale idem do školy, dám si ráno pred školou ešte tréning a po škole prídem domov a začnem robiť tie všetky moje hobby, čo mám. Hrať na gitare, klavír. Neučím sa, lebo toho proste nie som schopná, aj keď mala by som, ale takedy sa prehovorím a učím sa. A ako sa ti s týmto celým darí sklbiť ešte aj taký ten tínedžerský život? Máš vôbec čas ísť na nejakú party? No, keď máme sezónu, vtedy veľmi nemám na to vôbec čas. Bývam doma veľmi málo
Ale keď nemáme sezónu, tak sa snažím byť čo najviac s kamarátkami a snažím sa chodiť von, snažím sa chodiť na tie party nejaké, keď sú a snažím si to užívať nejako. Čo ťa dobíja najviac energiou? Škola. Škola? Skús to možno, že viacej rozviť, lebo to je, asi by som nečakala úprimne takúto odpoveď. Tak ja sa tej škole mohla by som sa aj by som sa mala jej venovať o dosť viac, ale ja toho proste nie som schopná. Ja sa to k tomu neviem prinútiť a neviem sa k tomu, ja si neviem k tomu sadnúť a učiť sa, lebo moja hlava asi tak proste nefunguje. A potom si pomyslím vlastne, že čo všetko musím spraviť do tej školy a aj keď to nerobím, stále mi to vadí vlastne v tej hlave, mi to stále zavadzia, že musím tú školu dorobiť, musím tie testy napísať a toto mi potom vadí aj v sústredení na tréningu, aj na pretekoch, ale tak to je asi moja chyba. Dalo by sa tomu chápať aj tak, že máš rada, že keď máš tie úlohy dokončené, keď nemáš nič také, čo tlačíš pred sebou, čo je podľa mňa fajn vlastnosť aj do budúcna. Skôr by som to brala asi ako výhodu. Ale tak mne by sa o dosť lepšie robilo, keby som mala napríklad nejaké projekty spraviť alebo prezentácie, ako proste sa naučiť naspamäť to učivo a prísť napísať test, lebo ja toho proste schopná nie som. Ja sa to môžem začať učiť týždeň dopredu a ja to zabudnem. Lebo tieto informácie sa v mojej hlave nedržia dlho, úprimne. Chápem. A kto je v tvojej kariére taký, kto ťa najviac podporuje? Kto je tvojou najväčšou oporou? Moji rodičia určite. Od nich mám podporu, odkedy som začala a vďaka nim som sa dostala aj tam, kde som s bratom. Podpora je aj v športe veľmi dôležitá a rovnako vieme, že tak ako každý šport, aj tento si vyžaduje aj finančnú podporu. My Slovnafte máme už 19 rokov rozbehnutý grantový program TNE, kde podporujeme mladé slovenské talenty v oblasti vedy, športu a umenia a aj ty si jednou z našich úspešných grantistiek. Bola si podporená minulý rok. Na čo si využila ty svoj grant? Tak určite sme to využili sme to na cestovanie do Norska, keď sme boli iba ja s bratom, sme boli vyskúšať, ako by to bolo žiť tam. Tak sme na týždeň bývali sme u kamarátkach a celú túto cestu sme si vyúčtovali na ten grant. Taktiež som si kúpila hodinky, kúpila som si tenisky na behanie, na tréning a ešte by som to chcela využiť aj na vzdušný tunel na pomáhanie techniky k skoku. Čo by si odporúčila mladým ľuďom, ktorí majú teraz možnosť v marci, teda do konca marca prihlásiť sa do toho grantového programu? Prečo to stojí za to? Tak je to fakt veľmi pomôcť. To, čo som ja dostala, mi to dosť pomohlo a vieme to využiť vlastne na to, čo potrebujeme. Není v tom žiadne také, že iba na toto môžeš použiť, iba na toto. Ale ak to vlastne spĺňa tie kritériá, tak si môžeme vybrať hoci čo potrebujeme a vieme, fakt nám to vie pomôcť teda. Áno, ja by som doplnila, že nie je nutné to využívať iba na nákup napríklad hudobného nástroja, športového vybavenia, ale aj na regeneráciu, cestovanie, športové doplnky. Ako si správne povedala, teda na to, na čo vlastne ten športovec alebo umelec to v tej chvíli potrebuje. Áno. Ty si už párkrát spomenula svojho brata Hektora, ktorý je taktiež úspešný športovec, skoká na lyžiach. Aký je medzi vami vzťah? Je to taký skôr, že sa podporujete, alebo ste takí super rivali? Je to také, že love-hate relationship. Lebo čím viac vyrastáme, tým viac sa podporujeme. Asi už aj menej sa hádame, ale tie hádky vedia byť aj dosť intenzívne. Ale už je to celkom pohode, vieme si pomôcť, vieme sa že poradiť, čo máme spraviť aj na tom mostíku, aj celkovo. Takže od toho, ako sme vyrástli, tak je to dosť lepšie. Lebo keď sme boli malí, tak sme sa veľmi hádali. Ja som väčšinou bola ten dôvod, lebo som bola trošku tvrdohlava. Ale už je to dosť lepšie. Keď ste boli spolu na olympiáde, tak ste mali aj nejaký priestor tráviť čas spolu? Mali sme iný program, takže boli dni, keď som ho vôbec nevidela, takedy aj 4 dní za sebou som ho vôbec nevidela, ani na raňajkách, ani na večeri, ani na obede, nikde. Ale keď sme sa videli, tak bolo to celkom zábavné.
A boli sme aj na otváracom ceremoniáli spolu, čo bolo zaujímavé. Perfektný zážitok. Áno. Aké sú tvoje plány do budúcna? Mám také, nechcem si dať, že také vysoké plány, ale tak mám na ďalšiu sezónu byť stabilne v top 30. Čo je také trošku ťažšie pre mňa, ale chcem to dovršiť a venovať sa tým skokom, možno lepšie si rozvrhnúť tú školu a uvidíme, ako to pôjde ďalej. A taký tvoj sen? Športovky, neskokanky? Tak jasné, že vyhrať olympiádu, ale ja by som chcela mať, že užiť si to čo najviac a čo najviac toho experience mať a mať čo najviac kamarátiek z iných krajín. Skvelé, ja ti držím prsty. Ďakujem za rozhovor, bolo to veľmi fajn. A vám všetkým divákom a poslucháčom, ktorí by ste mali záujem prihlásiť samých seba alebo svoje deti alebo známych do grantového programu TNE, tak ho dávam do pozornosti. Prihlásiť sa môžete do 31. marca 2026 na stránke tne.sk. Ďakujeme, že ste si vypočuli Slovnaft Talks. Ak vás naše témy a hostia zaujali, nezabudnite nás sledovať na všetkých obľúbených platformách. Tešíme sa na vás pri ďalších zaujímavých rozhovoroch.